ránko, milí turisti. Tak je nový deň. A my sme sa dnes vydali na vrch Pilsko. Sme tu všetci, ktorí sme boli včera na Babej hore. No, tu sme všetci. Jak som vám hovoril, nikto to nevzdal. Skalisko. Prichádzame na Pilsko. Úspešne sme všetci dorazili na druhý najvyšší vrch Oravských Beskyd, na Pilsko. Po obednej prestávke a oddychu sa vydáme na spiatočnú cestu ku Chateský Gruniky. Predtým vám však ponúkame tieto nádherné zábery z vtáčej perspektívy. A odchádzame z Pilska. Náš spolok práve završil dvojdňovú turistickú akciu v Oravských Beskydách. Ďakujem vám za pozornosť a na budúce dovidenia.